Zdravím všetkých. V dnešnom videjku by som sa chcel pozrieť na tie opačné stránky umelej inteligencie, pretože v minulom videjku som riešil práve tie negatívne dopady a teraz by som sa chcel pozrieť na tie lepšie a krajšie veci, ktoré by nás mohli čakať, pretože každý deň počúvame o tom, ako nám umelá inteligencia zoberie prácu, ako sa jej máme do istej miery obávať. Takisto som spomínal vo videjku aj to, že už skoro veškerý obsah je generovaný umelou inteligenciou na nároky na energie, ale umelá inteligencia nám vie celkom dobre aj pomôcť. Prvým obrovským milníkom je vývoj liekov. Možno ste počuli o modeli AlphaFold od spoločnosti Google. Tento systém dokázal niečo neskutočné. Zmapoval štruktúru miliónov proteínov a DNA v našom tele. Je to dobré hlavne kvôli tomu, že to, čo vedcom niekedy trvalo naozaj dlho, roky a stálo fakt veľa peňazí, tak vďaka práve takémuto modelu máme urýchlené alebo rýchlejšie možnosti skúmania ďalších liekov. Samozrejme, vedci ich skúmajú aj naďalej vďaka svojim vlastným metódam a postupom. Ale práve tento model dokáže to, že spáruje práve vhodné kombinácie, ktoré vedci môžu skúmať, či naozaj pomáhajú. Nemusia sa zaoberať vecami, ktoré už od základu by do seba nepasovali a aj tak by ich to stálo peniaze a čas a môžu sa venovať práve tým podstatnejším a dôležitejším veciam. Ale umelá inteligencia sa už nenachádza iba v laboratóriách. Nachádza sa aj na pracoviskách u lekárov, kde najčastejšie teraz sa využíva práve v onkológii, kde dokáže pomáhať a asistovať pri snímkach a pri rentgenoch, CTčkách a dokáže lokalizovať aj mikroskopické nádory, ktoré by si lekár alebo onkológ bežne nevšimol. A je to podstatné hlavne kvôli včasnej diagnóze a včasnej liečbe, lebo pri onkologických ochoreniach rozhodujú dni. A keď si to dokáže AI všimnúť, prečo by sme jej neumožnili, aby nám mohla pomôcť aj práve v týchto smeroch. Takisto onkológovia sú neni všemohúci a nevidia každý jeden detail. Aj doktori, ktorí kontrolujú snímky, sa môžu zmýliť, nemusia si všimnúť každý jeden detail, nemusia si všimnúť drobný fliačik, kdežto práve AI dokáže zachytiť aj tie najmenšie detaily, ktoré sú na snímkach a dokáže na ne upozorniť, že by mohli v budúcnosti predstavovať riziko. Pri takýchto včasných diagnózach je oveľa väčšia šanca, že sa človek dokáže vyliečiť alebo sa to dokáže podchytiť už len v tom zárodku, kedy to je naozaj neškodné a kedy človek není vo žiadnom ohrození v pravom slova zmysle. Lekár má viac času sústrediť sa na pacienta a na možné liečby, ako skúmať dané snímky a zamýšľať sa nad tým, či naozaj všetko dobre odhalil a či naozaj niekde nepochybil. Obzvlášť Slovensko je tým preslavené, že vznikajú práve takéto omyly, ako keď sa zabúdajú bohužiaľ predmety v ľudskom tele, alebo že sa operuje nesprávne koleno a podobné veci. Takže čo sa týka tohoto, ja som všetkými 10 za, aby práve AI nám pomohla v týchto smeroch, kde bežný človek, aj vyštudovaný lekár, človek dokáže zlyhať do určitej miery. Nemalo by sa to stávať, deje sa to, človek je omylný a práve AI nám môže v tomto výrazne pomôcť a uľahčiť danú robotu. Samozrejme, tí lekári to aj tak spätne ešte kontrolujú, či naozaj AI neurobila niekde chybu. Ale lepšie ako keby sa to nemá vôbec určiť a nakoniec z toho by naozaj bol nejaký problém. Toto boli iba také dva malé body práve z toho lekárskeho spektra, ktoré človeku môžu pomôcť a vďaka tomuto patrí AI aj medzi tie dobré veci, na ktoré sa môžeme v budúcnosti spoľahnúť, že by sa mohli ďalej zlepšovať. Teraz by som sa chcel pozrieť práve na tú energetickú časť, kde som aj v minulom videjku hovoril práve o tom, ako AI likviduje energetický systém, ale zároveň
paradoxne sa snaží sama ho aj udržiavať. Práve dnes som čítal o tom, ako uložili dátové centra umelej inteligencie do oceánu, aby využívali oceán na chladenie a mohli efektívnejšie využívať zdroje. Práve čo sa týka zdrojov, či sa jedná o slnko alebo vietor, sú skvelé, ale nestabilné. Nedokážeme predvídať výkyvy a tu práve prichádza na scénu AI, ktorá dokáže podľa modelov predvídať práve tieto výkyvy sieti a upozorniť na poruchy. Pre firmy to môže znamenať, že dokážu znížiť náklady o 20% a zvýšiť produktivitu o 70%. Toto, čo som práve teraz hovoril, boli objektívne informácie, ktoré som si dohľadal. Teraz by som ale chcel spomenúť práve ten AI generovaný obsah, ktorý tak veľa kreatorom a ľuďom naháňa hrôzu a že práve prídu o možnosť svojej vlastnej tvorby a že už nebudú potrební. Do istej miery, jasné, človek sa musí tohoto obávať, ale zároveň, povedzme si úprimne, vždycky tu boli nejaké technológie, vždycky sa človek obával práve z toho, že stroj alebo práve nejaká technika dokáže zobrať človeku prácu. Ľudia si budú tak či tak vážiť vždycky ten skutočný obsah, ktorý daný tvorca vytvorí a daný tvorca naozaj si dá tú prácu a dá tú chuť do toho a na tom videu, na tom obrázku, na tej hudbe to vždycky proste bude vidno, že na tom za tým stojí naozaj kreator, človek, ktorý to robí s vášňou, z chutí, alebo doslova iba ako koníček, ako aj ja. Takisto využívam AI na to, aby som si pomohol s niektorými vecami, ktoré neovládam, neviem, učím sa. Ale nepotrebujem ani nechcem využívať AI do takej miery, že by tam nebola tá moja časť a tá moja iniciatíva a chuť pre toto robiť. Čiže toto je taká aj výzva pre všetkých tvorcov, aby sa nemuseli obávať tohoto. Lebo ľudia si aj tak vždycky budú vážiť práve ten skutočný obsah a tú skutočnú hodnotu, ktorú dal človek do toho, ako iba obyčajný vygenerovaný obsah, ktorý jednak časom ľudí nebude ani zaujímať a pre dosť veľa ľudí, obzvlášť tej mladšej generácie, aj tak bude vidno vždycky do istej miery rozdiel, alebo bude AI natoľko schopná, že dokáže odhaliť aj samu seba a práve tento umelo vygenerovaný obsah. Ďakujem všetkým, ktorí sa dodívali až sem. Budem rád za prípadný like, komentár alebo odber. Určite ma potešia aj postrehy, ktoré si všimnete a veci, ktoré by som mal zlepšiť, prípadne čo by sa malo ešte zmeniť, aby môj obsah bol zase niečo kvalitnejší. Ďakujem všetkým a čaute.